Tak poviem vám jedno svedectvo, a to svedectvo má 22 rokov. Je to dlhé svedectvo. A tu, keď som čítal pomedzi to, keď pastor hovoril, jedno slovo z tej 4. kapitoly vám prečítam. Jeden verš. Ona riekla, či som ja žiadala syna od svojho pána, či som nepovedala, nezavádzaj ma. Ona nežiadala syna, ale to, že prorok ju zaviazal, že bude mať syna. A to, čo sa jej stalo, ja verím, že ju tak doslova aj trošku aj namrzelo, pobudilo k takému to hnevu. A preto, tak, preto to takto konala, jak to konala. Lebo jednu vec pochopila, že keď jej Boh požehnal syna, prečo jej ho tak skoro vzal. A presne sa to stalo pred 20 rokmi mojej rodine. Do nášho, ako manželka bola otehotnelá a mali sme dve dcery. Narodili sa a počas celého tehotenstva sme nevedeli, že manželka čaká dvojičky. Stále bolo povedané, že jedno dieťa. Čiže to druhé bolo skryté. A keď šla na porod, prišiel termín, čas porodu, tak vtedy videli doktori, že sú tam dvaja. A čo sa stalo? Stalo sa to, že oni boli nejak, neviem, 7 mesiačné. Stalo sa to, že boli veľmi chore, mali otravu krvi. Tak boli prenesení do nemocnice v Poprade a jedna vážila kilo, jedna vážila nejakých 800 gramov. A bolo to asi tak, narodili sa v novembri, boli tam v nemocnici, boli asi nejaký mesiac. A bolo to presne pred sviatkami, Vianoce boli, áno, 23. som volal, večer o 8. A tá primárka mi hovorila, viete, pripravte sa na to najhoršie, lebo do zajtra vaše deti nemusia prežiť, lebo majú otravu krvi a ešte žiadne dieťa neprežilo na túto chorobu. Takže viete, že sú sviatky, sú citlivé sviatky Vianoce, tak nechcela mi odobrať tú radosť, nechcela ma zarmútiť a ja som jej vtedy povedal večer v telefóne. Zajtra budete šíriť svedectvo, zajtra vy budete rozprávať svedectvo o tom, že sú to prvé deti, ktoré prežijú z tejto choroby. A celá nemocnica sa dozvie, že je to vyliečiteľná choroba. Že sa to dá. A ona v telefóne sa zasmiala a povedala, dobre, zajtra ráno mi volajte, čím skôr, lebo ona vedela, že oni nemajú šancu prežiť. Že boli tak otravené, ich krv bola tak otravená, že ako lekárka vedela posúdiť ich stav. Ona vedela, čo rozprávala. Lenže to, čo chcem hovoriť, čo chcem poukázať, vtedy som nevedel moc veľa o Bohu. Nevedel som túto pasáž Božieho slova, veľa pasáže som nevedel. Jednu vec som vedel, čo som prečítal tento verš. Ja som sa modlil takto, Pane, keď si mi ich dal, nedal si mi ich preto, aby som ich videl a hneď si ich zobral. Nie si to ty. Sam som sa modlil túto modlitbu. Ja som povedal, verím, Pane, že ty si Bohom zázraku a že pre teba nič nie je nemožné. A to a ja uvidím víťazstvo v tejto oblasti nad mojimi deťmi. A ja hovorím, Pane, ďakujem ti, že si mi ich dal a budem používať radosť z mojich detí. Ja budem akože budem vidieť, že oni budú vyrastať a ja budem vidieť tú radosť mojich detí. Zavolal som ráno, doktorka, tá primárka mi hovorila, lebo ona sa akože ráno menila a chcela, že by som ešte s ňou sa rozprával.
zavolal som a hovorím, no dobré ráno, chcem vedieť, ako sa majú moje deti. No viete, už sa majú dobre. Cez noc krvácali, počúvajte, cez uši, cez nos, cez ústa. Všetka krv, ktorá bola otrávená, z nich vyšla. A Boh dal tam čistú krv. Ja verím, že On to urobil. A ona, tá doktorka, prvé, čo povedala, povedzte manželke, nech donesem ako svoje mlieko pre deti, čo je to najzdravšie. Tak sme sa urobili to, čo povedala, išli sme tam a povedala, z toho najhoršieho sú von. Toto je viera. 22 rokov. Povedal som, že je to svedectvo, ktoré má 22 rokov. A teraz vidím radosť mojich detí, radosť tých dievčat. A toto je Boh. Tak ako aj pastor dnes ukazoval, že keď ti niekto aj zomri, nevzdaj sa. Lebo to není koniec. Viera vie vyspôsobiť, že život môže ísť ďalej. Ak je to Božia voľa, samozrejme. Lebo ja a ty neprinútiš Boha. Ale tvoja modlitba, ako je napísané v Božom slove, že modlitba spravodlivého veľa zmôže, tak veľa zmôže. Je to také slovíčko iba. Ale keď vidíš váhu a vieru v tomto slove, tak veľa zmôže. A preto sa nevzdaj ničoho. Sú veci aj, ktorých sme prehrali. Alebo Boh vie prečo. Tým sa nezaoberaj. Ale vždy, nikdy sa nevzdávaj. Keď príde pre tebo nejaký útok, niečo zlé, nejaký príval na teba, v tvojej rodine, nevzdávaj sa. Pokiaľ s tým môžeš bojovať, bojuj. A Boh nech odpovie. Áno, alebo nie. Tak týmto by som aj ukončil. Haleluja, tak zaspievame pieseň Pánovi. Postavme sa, bratia a sestry. Haleluja. Ak je tu niekto a chce nejakú modlitbu, kľudne môžete prísť. Ak nie, zaspievame Bohu a rozídeme sa. Haleluja. Môžeme.